Ahojte, volám sa Ivan. Nachádzam sa na južnom Slovensku, nedaleko Vráblov. Autobus sem už nechodí. Cestovný poriadok je do 10. decembra roku 2022, no ľudia už stratili dôvod, prečo sem dochádzať. Jedine ak vyvie smeti, ktoré vám nezoberú na zbernom dvore, ako napríklad starý nábytok či nebezpečný odpad. Spoločne preskúmame opustenú farmu či družstvo, proste organizáciu, kde chovali hospodárske zvieratá. Na prístupovej ceste je udržiavaný pomník pánovi menom Dušan Buraj, čest jeho pamiatke. Zomrel v roku 2016, bez pochyb mal s družstvom niečo spoločné. V nasledujúcich minútach uvidíme obraz potravinárskej slovenskej sebestačnosti, ktorá sa čoraz viac vytráca. Plot alebo brána je už dávno preč. Stojím pred ruinou bývalej vrátnice. Boli tu natiahnuté nejaké igelitové pásky. Označili nehnuteľnosť, ktorá bola dražená. Okná na budove rozbili asi nedávno. Boli na ňom nalepené informácie okolo dražby. Ostalo ich len pár. Dá sa z nich vyčítať, že dražba sa mala konať 14.11.2023, čo nie je až tak dávno. Podľa stavu farma chátra oveľa dlhšie, predpokladám, že desiatky rokov. Neviem, ako dopadla dražba, či sa prihlásil nejaký záujemca, taktiež si neviem predstaviť, čo by s chátrajúcim družstvom spravil, pokiaľ by to aj niekto kúpil. Zelená skrinka na oznami, ťažko povedať, či odpadla sama, alebo jej niekto pomohol vo vetchých stenách. Desiatky rokov staré šroby nedržia. Z vrátnice veľa neostalo, len zošity, do ktorých zapisovali vychádzajúce a prichádzajúce vozidla do družstva. Bez pochyb som v hlavnej administratívnej budove družstva. Rozhádzané šanony nie sú označené inak, len číslom. Vchádzam do miestnosti pripomínajúcu jedáleň. Ohromný neporiadok, stavebný či komunálny odpad, vrátane pár pneumatík. Z dlho opustených budov si za každým ľudia žijúci v tesnej blízkosti spravia smetisko. Jediné čo je zvláštne, že červené kreslo je stále celé. Za okienkom na výdaj stravy je rovnaký bordel. Som zvedavý, či na farme nájdem aspoň jedno celé okno. Zatiaľ to vyzerá, že niekto si dal veľmi záležať na tom, aby všetky porozbíjal. Posledná tohtoročná ruža. Záhony zarástli, dajú sa spoznať len podľa posledných kvetov. Pár metrov za administratívnou budovou boli garáže alebo dielne. Veľké plechové vráta odniesli aj so zárubňou. Montážna jama je stále prístupná, dá sa k nej prísť autom. Vo vnútri aj v okolí vidno použité obaly s olejou a iných prevádzkových kvapalín. Taktiež sa tu válajú rôzne filtre a podobné veci, z ktorých vzniká odpad pri oprave auta. Ľudia s panelákov ušetria pár eur, keď prídu sem, spravia si základný servis, vypustia olej rovno do jamy a napustia nový. V ďalších dverách bola kotolňa, teraz je tam hlavná časť smetiska, klietky z domácich zvierat, postrekovač, staré oblečenie či matrace, všetko možné. Asfaltové cesty taktiež poprerastali trávou, niekde stromami, niekde už aj kríkami. Mach na asfalte zabera čoraz väčšiu plochu. Opustená farma je ideálne miesto pre sprejerov, som zvedavý, aké umelecké diela nájdem. Kanál zakrytý asbestovou krytinou, neviem, či by ma to unieslo. Idem ďalej dovnútra, do areálu, okolo obslužných budov. Prvá z nich bola autováha, aj tá skončila v zberných surovinách. Miesto, kde bola položená, vyzerá ako bazén. Myslel som, že technológia starých váh bola pličia. Kabínka s ukazovateľom váhy je úplne zničená, úplne prázdna, okrem črepov. V tráve sa ukrýva vyblednutý vianočný stromček, čečina otočená k slnku, zmenila farbu na modrú. Ďalej je predo mňou budova starej trafostanice. Na vrchu budovy vidno prípojku vysokého nápätia. Neuveriteľné, ako to železo žrúti dokázali vyčistiť. Nezmizli len káble so žlabou, ale aj kryty, rozvádzače a trafo samotné. Občas sa areál zmení na boisko. V trafostanici budú mať hráči jedno z hlavnejších stanovišť. Po zemi sa vála mnoho bielých guličiek. Je ich oveľa viac ako v iných častiach areálu. Pri námahe, ktorú vynaložili na rozobratie elektroinštalácie, ma prekvapuje, že nezobrali všetky káble. Konštrukcia okien bola určite vyrobená zo železa.
Konečne som prišiel k maštaliam. Stav bude rovnaký, možno niečo horší, keďže sú niečo ďalej od hlavnej cesty a vchodu. Šaver, maštalná technika, dúfam, že som to dobre prečítal. Úspešná technika, rozšírená v celej Európe. Dojací zariadenia som pár rokov upravoval, ale o podobnej firme som nikdy nepočul. Nie som si istý, ale oranžové sieťoviny pripomínajú mliečne filtre potrubného dojenia. Z rysky hlavného prívodu do budovy vyrastá strom. Vchádzam dovnútra. Summer 2019. Podobné písmo som si všimol na viacerých stenách. Človek, ktorý ho vytvoril, navštívil farmu viackrát. Pred ukončením prevádzky maštal vyčistili. Zvyčajne po celej ploche maštale ostáva hrubá vrstva hnoja. V tejto časti kravy nechovali, možno jalovice alebo telatá, ktoré nemuseli viazať. Našiel som nábojnicu. Je to náboj do plynovej pištole, vyzerá, že zlyhal. Vzadu spravili kopu so zvyškou svietidiel, samozrejme nechali len umelú hmotu. Možno raz príde čas a vrátia sa aj po strechu. Jeden z grafitov, vo vnútri som čakal oveľa krajšie, nevyužité stovky metrov štvorcových bielých stien. V celom areáli nie je ani jeden obrázok od Polma. Zabudnutá mikina nebude od zamestnanca družstva, tá by sa už dávno rozpadla na nepoznanie, skôr ju tu nechal jeden zo zberačov kovu. Vchádzam do miestnosti, ktorá vyzerala trochu sterilnejšie, bandáska z chladiacej kvapaliny, nepatrí sem. Skôr by som povedal, že tu rozhrábali mlieko pre telatá, v ramforce rozházané po zemi pripomínajúcu vatu slúžili ako teplná izolácia, nádrže na vodu, v podstate na veľký bojler a prípravu mlieka pre telatá. Z bojleru ostalo odrezané len dno, nechápem prečo ho tu nechali. Kde sa na izoláciu dostala voda, začali raz rastliny. Cez druhú časť maštale vidno nebo, strecha sa neprepadla, nespadla sama, len rozoberanie konštrukcie započalo, na odpratanie vraj nebezpečného azbestu sa nehľadelo, predpokladám, že rozobratú konštrukciu postavili niekde inde, rýchlo a lacno niekde vytvorili nový prístrešok. Prázdna škatulka diaboliek do vzduchovky, ak sem chodí niekto strieľať, nemá to komu vadiť, nie je koho ohroziť. Montážna pena, tieto predávajú asi v obi, nebude na družstve viac ako rok, ale čo s ňou vypenili? Staré opustené areály bývajú často nebezpečné, niekoľkometrové diery sú väčšinou prikryté len provizorne alebo vôbec, v tomto prípade len práchnivými dverami. Vyhrievaná bakelitovaná pájačka leží na chodbe len kvôli tomu, že podstavec bol železný. Rúry pozdĺž maštale slúžili na prepravu podojeného mlieka a potlaku. Umelé rúry viedli potlak a sklenené mlieko. V tejto miestnosti bolo pár motorov, vývevy, ktoré potlak vytvárali. Mohla tu byť aj nádrž na mlieko, keďže vybúrali stenu. Chladiace tanky boli občas väčšie ako dvere do mliečnice. Nerozmýšľali nad skutočnosťou, že ich budú raz vyberať. Súťou zapadnutý harddisk z notebooku 320 gigový. Podobné sa používali niekedy medzi rokmi 2010 až 2012, samozrejme aj neskôr v vlastnejších modeloch. Pozrel som sa na kataster portál. Pozemky pod areálom patria kadekomu. Väčšinou súkromným osobám z celého Slovenska. Vlastníkov nie je málo. A budovy súkromnej firme je z Hlohovca a vraj sa venuje chovu ošípaných. Neviem, či je to majiteľ pred dražbou alebo po nej. Nádrž na močovku z maštaly je od nich vzdialená len pár metrov. Nechcel by som tam padnúť, pár ľudí sa už v podobných bazénoch utopilo. Pokračujem k ďalšej stavbe. Rovnaký bordel ako v administratívnej budove. Nábytok vandali roztrhali na márne kúsky. Koľko zlosti muselo byť v človeku, čo toto spravil? Boli tu kancelárie. Asi len dve. Návod, fyzikálna úprava vody. Dezoster. Prístroj na dezinfikáciu. Záručný list z mikrovlnky. Budova je úplne v strede areálu. Rozbitý gauč a zvyšok písacieho stola. Myslím, že to bola kancelária zootechnika. Po prípade miestneho údržbára. Ale ten skôr sídlil niekde v garážovej časti. Pokračujem ďalej. Chodníky pohltila tráva, ale to je na družstvách normálne. Funkčné farmy sa od tejto líšia len za sklenými oknami a prítomnosťou zvierat.
zvýšky staré elektroinstalácie. Ten, čo ich odobral, ich chcel odniesť, ale na záver si to rozmyslel. Veľa drahých kovov v demontovaných častiach nie je. Vyzerá, že v tejto časti mali družstevníci čerpaciu stanicu. Netuším, čo iné by mohli mať na betónových podstavcoch, ak nie nádrže na naftu. Čím idem ďalej na východ, tým je stav horší, rovnako ako vo svete. Na Maštaliach je strecha úplne zrútená. Tentokrát nebola kovová, ale vytvorená z dreva, ktoré sa pri priesakoch ľahko rozmočí, zhnie, sprachnivie a zrúti sa. Páči sa mi, ako všade rastú brezy. Ďalej medzi zrútené maštale nebudem pokračovať. Pozriem sa do budovy, ktorá je bokom. Ako vždy je to smetisko, zmes starého nábytku a nových smetí. Opäť nie je na budove ani jedno okno celé, omietka pomaly opadáva až na tehlu. Časť železných schodov odrezali, aby hore nechodili ľudia ako ja, alebo sprejery s hlbokými myšlienkami. Zomrieme mladí, alebo zostaneme navždy. Premočená podlaha nevyzerá, že by mala nosnosť ako kedysi, strecha je úplne deravá. Vchádzam do kancelárie, jedna z mála, ktoré sa aspoň podobá. Drevotrieska sa rozpadla na kusy, dokumenty rozmočili na kašu. Zvláštna budova ako obal na jeden veľký stroj. 2.3.2023. Kto chce, hľadá spôsoby, kto nie, hľadá dôvody. Prvé, na čo myslím každé ráno, si ty. Dúfam, že sa autor neobesil na nejakej breze v areáli. Z okna vyššej budovy nevyzerá, že by sa farma dala zachrániť. Najvyššie poschodie je ako vždy najviac posprejované. Asi sa tu vystriedalo viacero autorov, alebo to vytvoril len ten s hlbokými myšlienkami. Výška 5-6 metrov, nechcel by som padnúť dole. Na východnej strane žiadna strecha nestojí, všetky spadli. Farma nedaleko Vráblov je navždy stratená, rovnako ako slovenská potravinová sebestačnosť. Práve som na odchode, dúfam, že video sa vám páčilo a uvidíme sa aj na budúce na ďalšom zaujímavom mieste.